Pekný krásny večer, vážené dámy, vážení páni. Chcel by som vás privítať na tejto krásnej, skvelej akcii, ktorú máme pre vás dneska pripravenú. To znamená, že dúfam, že si užijeme spoločný večer, nakoľko sme si pre vás pripravili koňaky, rumy a džinu ste mali možnosť ochutnať ako aperitív, takže myslím si, že si to patrične všetci odkomunikujeme, užijeme, ochutnáme, ale to je presne to objavovanie, to je tá myšlienka a idea, ktorú chceme priniesť a prinášame. Vyberáme také perličky zo sveta, ktoré možno už iným unikajú, ale my na to máme taký ten správny, ako sa povie, nos. A teraz dovolte mi, aby som privítal najdôležitejšieho človeka dnešného večera, ktorý priletel priamo z Bordeaux, z Francúzska, obchodnú riaditeľku pre Európu, pani Elenu. Nech sa páči, Elena. First of all, thank you so much, David, to receive us, to receive me, to let us this possibility to speak to Slovakian consumers, your selected consumers. And thank you all for being here to learn more about our spirits that normally, as far as I understand, you already all know. I'm very happy to be here. It's my first time in Slovakia. So I hope that we'll spend a nice evening together. I think it's quite important for us in French to be able to present our traditional products. So deeply rooted into the French religions, many of them being for the time being protected. I think it's quite important to be able to distinguish the original from the copy, and tonight we saw how the original was called. Rozkvitne lúka, keď ju nevidíš. Nepocítiš lásku, vždy keď lámeš kríž. Kde sa vzala sila, ktorá nás driemala? Prúdi z neba zeme a nie je malá. Takže priatelia, musím zhodnotiť tento rok, pretože bol úžasný a skutočne sme mali možnosť pripraviť pre vás krásne masterclassy, s ktorými končíme dnes a je to úžasné, pretože už je december a nám to veľmi rýchlo utieklo, ale nemusíte sa obávať, pretože od januára sme tu znova a každý mesiac budeme pre vás pripravovať masterclass. Francúzsko, Argentína, Chile, Uruguay, Nový Zéland, rôzne destinácie, ktoré budete mať možnosť ochutnať a zašiť s nami, ale môžete aj s nami cestovať do týchto destinácií. To znamená, že keď si chcete užiť Nový Zéland, alebo Francúzsko, alebo Taliansko, pak nakúknete vinnou cestou skutočne v roku 2026. Bude bohatý a už teraz sa na to veľmi teším. Vie, čo je teplá dlaň,